Ahojte milí fanfónisti, vítajte na vašej obľúbenej stránke www.fanfon.sk v sekcii Hit paráda pantomímy. Parlament. Á, to dám. Rozložím si to na dve slova. Ukážem jej ment najskôr. Ale jak ukážem parla? Ešte. Strach? Prvá časť? Kamil, tebe sa to zdá, že to sedí k tomu slovu. Juj! Zabudnime na toto! Jedno slovo. Spolu. Spolu. Novinár? Žurnalista? Diktátor? Vodca? Politik? Politik. Poslanec? Parlament? To je ono. Yes, ja som nevedel, jak to mám ukázať. Parlament. Chcel som si to rozdeliť na parla a ment. A ment som ti ukázal a parla tiež, ale si neuhadla. To som si robil žart, vieš? Ale nie zvetrávanie. Zvetrávanie? To je ako, že keď zvetráva napríklad trus. No, akože idem na to tak ako... Ja si poviem, že ja som stupidný na túto hru, totálne. No, to sa nám páči, poďme, teraz budem aj ja taká. Je to len jedno slovo. Uh-huh. Sereš na záchode? Hovno. Kakanica. Skús to tak, prosím ťa, nepopisovať, hrozno sa. Hamby. OK. Á, čas na večeru! Že prešlo veľa hodín, však? Aj dní, aj mesiacov. Stále tam je? Zošuvarané. Teraz ho zoberieš? A spravíš si z neho cerusku na obočie. Oblok. Okno, ten vzduch. Vzduch. Vietor. Vetri. Jedno slovo. I. Nie. Tak mne tam vychádza vetor. Áno, otvoríš oblok a... Inak akože toto je najhoršie, že z kola na kolo mi toto proste ukazuje, že ja som sprostý. Neviem, či si sprostý, možno si to úplne zle ukazujem, ale... Neukazuješ to, no tak len ty si chcela, aby som vetri alebo vietor dal i preč, a to je vetor, to mi nedáva zmysel. No však áno, treba trošku ešte pouvažovať nad tým slovom, akože ďalej. A vetrám, vetranie, vetrám. Zvetrané. Zvetranina. Zvetranina? No, zvetrávanie. Kokos. No tak akože dobrý ste. Ale ja by som vám strašne chcela ukázať jednu vec, čo som odfotila. Neviem, či to bude vidno v mojom... To vidíš to? To je hovnový mužik, ktorý lezie cez potom. Jaký nešťastník toto musel dať. Chudák. A toto tam už je týždeň, včera som išla okolo a už je to zvetrané. Ako ja si fotím si čudné veci, ale vyzerá to ako taký tučný... Mužík, ktorý lezie cez plot. V tejto téme som to chcela. Tak ďakujeme veľmi pekne aj tento týždeň a budeme sa tešiť, keď nám zaujímavé slova pošlete aj na budúce, lebo myslím si, že sa dokážeme s nimi naozaj hodne popasovať. Ja by som bola rada, keby sme si opäť mohli v krátkom a spomalenom zostrihu predstaviť, ako Sajfa napodobňoval parla a ment. Nech sa páči.